Druhá májová nedeľa patrí v našom kalendári medzinárodnému sviatku Dňu matiek. V senior dome Terézia pri tejto príležitosti pripravili 5. mája slávnostné podujatie. Pozvanie prijala aj tento raz dvojica hostí. Podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal a vedúci oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva František Janeček. V príhovore primátor vyjadril prítomným mamám, babkám či prababičkám veľkú úctu k ich náročnému poslaniu a poprial im radosť zo života a veľa pekných chvíľ naplnených zdravím a láskou. S blahoželaním k blížiacemu sa sviatku venoval kyticu kvetov riaditeľke senior domu Terézia Marte Tomčíkovej, ktorá tento dar prijala s vďakou aj za všetky obyvateľky tohto zariadenia. Symbolickou kyticou, uvitou z pesničiek a tanca, potešili deti z Holíckej špeciálnej základnej školy. Tí najmenší tiež darovali oslávenkyňam darček v podobe perníkového srdiečka. Slovo mama ako darkyňa života zaznelo v programe mnohokrát a zaznelo aj z úst moderátorky programu. Jej slovami zaželajme obyvateľkám senior domu Terézia, nech ich stále obklopuje láska ich detí, vnúčat i pravnúčat, aby v radosti a zdraví mohli ďalej prežívať život, ktorému dali zmysel.